hlavných úlohách v slovenskom znení Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Predmerský, Michal Halon Vanda Ružičková Michal Domonkoš Jana Wagnerová Tomáš Horvát Alžbeta Dvoranová Julia Horvátová Dušan Sabo Romana Orlická Miroslav Trnavský a Milada Rajzíková v seriáli Feriha. Toto ti spadlo? Nie, nie, to nie je moje. Videl som ťa. Čo si videl? Dokedy to budeš popierať, Feriha? Emír, ja... Vidím, ako sa na mňa díváš. Ako sa na teba dívam? Si na tom ako ja. Neznesieš pohľad na mňa s inou. Žiarliš. Tak prečo to naťahuješ, Feriha? Dokedy s tým budeš provokovať? Prestaň byť tvrdohlavá. Allah. Poraď svojej nešťastnej služobníčke Zehre. Ukáž mi správnu cestu, Bože. Čo len budem s tým svojim dievčaťom robiť? Hanžilárová Zehra. Čo budeš robiť so svojim dievčatkom? Čo s ním len bude, Bože? Prečo sa tak bojíš? Čo? Nepozrieš sa mi do očí, Feriha. Uvedomuješ si, ako dlho si sa mi nepozrela do očí? Emír, prosím ťa, stačilo. Aj ja si to myslím. Párkrát som ti neveril, ale... Už si ma dosť vytrestala. Dostal som lekciu, poučil som sa, Feriha, ale už stačilo. Áno, stačilo, už idem. Len si choď. Uvidíme, ako budeš utekať.
Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Celkom dobre. Vďaka tomu nečakanému pozvaniu som musel zmeniť celý program. Už som zabudla, aký si zaneprázdnený. Prepáč. Ďakujem, že si bol ochotný prísť, keď som ti pred hodinou zavolala. A šalát? Ako vždy si dávaš pozor na figúru. Už si začala s tým detoxom? Detoxom, botoxom, he? Počkaj, prídem na to. Máš nové obočie? Nie, nie. Moja bývalá manželka bola predsa prirodzená. Možno o 10 rokov, nie? Unal. Mám rakovinu. Rakovinu prsníka. V pokročilom štádiu. Prosím, Nahir. Emir, nevieš, čo je s Hande? Nie. Od rána jej volám a má vypnutý telefón. Bojím sa o ňu. Nahir, netuším, kde je a je mi to jedno, rozumieš? Maj sa. Neverím tomu. Nemôžem tomu uveriť. Upokoj sa, Unal. Zavolala som ťa sem kvôli Emirovi. Ja ho môžem zveriť iba tebe. Jan je síce ešte malý, ale má pri sebe dobrého otca, ktorý má usporiadaný život. Ale Emir a ty ste... Aj Sunia. Počúvaj ma. Prosím ťa. Aspoň raz si ma vypočuj a neskáč mi do reči. Veľmi sa bojím o Emira, Unal. Podal sa úplne na teba, keď spraví chybu a nenájde v nikom oporu. Pokračuje a robí chyby ďalej. Presne tak, ako to robíš aj ty. Potrebuje mať oporu. Niekoho k tomu ukáže cestu. Musíš byť stále pri ňom, Unal. Pozri. To je jediné, čo od teba teraz žiadam. Chcem si byť istá, že vždy budeš stáť pri ňom. Že keď bude mať problém, keď bude niekoho potrebovať, niekoho, kto by ho ochránil. Chcem mať istotu, že pri ňom vždy bude stáť jeho otec. Jedine tebe ho môžem zveriť. Prečo sme sem prišli?
Chcem, aby sme si dali spolu čaj. Len my dvaja, celkom sami. Už meškám domov. Feriha, veď sme zasnúbení. Otec sa ma bude pýtať, kde si. Navyše, už som sa ho pýtal, či smieme ísť. Bez toho, aby som ja o tom vedela. Myslel som si, že by nám to prospelo. Nadýchame sa čerstvého vzduchu. Ja sa ale musím učiť. Veď je to len na 10 minút. Aspoň sa porozprávame. Poď. Ďakujem. Prosím. A pekný deň. Pekný deň. Klop, klop. Oh, čo je, Seher? Nemáš mi náhodou rozmeniť? Zákazník čaká. Asi áno, počkaj. Keď sa na nich pozerám, ani vydávať sa mi nechce. Všetci sú úplne rovnakí. Nevesta a aj svokra. Vždy to isté. Prídu, pohádajú sa, blá, potom zas odídu. Ja tomu prestávam rozumieť. Poriadne znechutia manželstvo. Ak sa takto hádajú ešte pred svadbou, tak mi povedz, čo bude po nej. Nechcem si to radšej ani len predstaviť. O ktorej končíš? Ja myslel som, keď končíš neskoro večer, asi pôjdeš na zastávku. Chcel som sa spýtať, či nepôjdeme spolu. Čo ty na to? Čo povieš? Ty si naozaj milý, ale nezvyknem často chodiť autobusom. Vieš, Fejas... Pán Fejas ma väčšinou zavezie až k môjmu domu. Môj zamestnávateľ je veľmi, veľmi pozorný, teda v tomto ohľade. Aha, rozumiem. V poriadku. Tak sa teda maj. Maj sa! Keď som prišiel z vojny, vzal som si pôžičku a otvoril si obchod. Našťastie, Alak stál na mojej strane a splatil som celý dlh. A tak si teraz už zarábame iba na seba. Stále hovorím iba ja. Čo keby ste aj vy? Neviem si zvyknúť na týkanie. Je mi to ešte neprirodzené. Teda chcel by som si najskôr vypočuť teba, ale ty asi nerada rozprávaš. Nemám čo povedať. Tomu neverím. Ako sa spoznáme bez toho, aby sme sa rozprávali? Tiež nie som veľmi zhovorčivý, ale mali by sme sa už prestať hanbiť. A snažiť sa trochu spoznať. Asi ti vychladol čaj. Objednám ti druhý. Môžem poprosiť? Opatrne. Oh, prepáč. Feriha a prsteň? Nemáš prsteň. Feriha! Feriha! Nie, nie, to som ja. No, vítaj, Riza. Ďakujem. Dievča sa trošku oneskorí. A to už prečo? Halil si pýtal povolenie. Chce ju pozvať do kaviarne.
na nejaký čaj. Nie, nie je to. Ako ti mohol spadnúť? Bol ti akurát. Asi sa stratil, keď som si ho dala dolu pri umývaní rúk. Dala si si ho dolu? Feriha, zásnubný prsten si nemôžeš dávať dolu. V aute teda nie je, nepôjdeme. Možno ti spadol niekde. V škole možno ho už niekto našiel. Nejdeme sa tam pozrieť? Môžete sa prosím upokojiť. No dobré. V poriadku. Všetko zlé je na niečo dobré. Zajtra pôjdeme kúpiť nový. Mne nejde o peniaze. Rád ti kúpim nový. Nechcem, aby si chodila bez prstenia. Stále som nepokojný, keď na teba myslím. Premýšľam, či sa... nedeje niečo v škole, či ťa niekto neobťažuje. Nechám ma zle. Daj si aj chlebík, synček. Neprišiel týždeň a už stratila prsteň. To je neslýchané. Stalo sa, čo mám teraz robiť? Ako sa so mnou rozprávaš? Jednoducho sa stratil. Halil zajtra kúpi nový. Nebojte sa, bez prstenia neostanem ani deň. Feriha! Hej! No tak jedzte, áno? Pán Unal. Ahoj, Emir. Si tu skoro? A sám? Čo si nebodaj chorý? Stalo sa niečo? Nie, som unavený. Si hladný? Nie. Budem hore. Počkaj, ty už ideš spať? Áno. Dobrú noc. To je jediné, čo od teba teraz žiadam. Chcem si byť istá, že vždy budeš stáť pri ňom. Že keď bude mať problém, keď bude niekoho potrebovať, niekoho, kto by ho ochránil, chcem mať istotu, že pri ňom vždy bude stáť jeho otec. Čo si spravila s prsteňom? V škole ho nenosíš, čo? Nech ho on nevidí. Dávaš si ho raz z ruky, raz na ruku a až si ho stratila. A ja mám výčitky svedomia, či som svojej dcere príliš neublížila. Ale ty vždy zas a zas spravíš niečo také. Zas
si o niečo koleduješ. Zase. Ak ťa nebudem držať nakrátko, tak naozaj veľmi zle dopadneš. A čo si myslíš, že si dávam dolu prsteň, aby som ich oboch stíhala? Už si radšej nič nemyslím, Feriha. Toto je od teba taký úder pod pás, že už ani neviem, čo si mám myslieť. Nedala som ti úder pod pás. Nedala. Prečo si dovolila, aby mi to urobili? Prečo ma chcete uväzniť a zabiť moje vnútro? A čo by si chcela? Chcela by si utiecť? Ha? A kam by si utiekla? Do toho špinavého sveta? A kam by si sa v tom svete dostala, Feriha? Do ktorej postele? Čo? A čo potom? Dávaj si pozor na jazyk. Stále sa to opakuje. O čom hovoríš, Mehmet? Nerozčuluj sa hneď. Ty, Halila, nebudeš mať nikdy rada. Prečo sa pýtaš? Zmení to niečo, či ho bude mať rada, alebo nie? Ten človek má živý, nechápeš? Ak mieniš zahadzovať prstene, povedz mi to. Nech si hľadám prácu inde. Tak som dúfala, že myslíš trochu aj na mňa. Na svoju sestru. Som vám úplne ukradnutá. Tvoja jediná starosť je, aby bol zamestnávateľ spokojný. Prestaň, Feriha. Povedal som niečo také. Hovorím ti snáď, aby si sa k nemu pekne správala. Je mi to jedno, len mi povedz, aké máš plány. Nech sa zariadím. Zaujímajú niekoho moje plány? Ja som ťa Halilovi nesľúbil. Čo si proti tomu urobil? Ticho si tam sedel. Nevytáčaj ma. Ak by sme sa o tebe nedočítali tie veci, tak si myslíš, že by som ťa pred otcom nebránil? Že by som nepovedal, že to nesmú? Ty si mi zviazala ruky. Ty si nám všetkým zviazala ruky, Feriha. Klám sám seba. Som vám všetkým ukradnutá. Otec? Emir, čo sa deje? Tak čo sa deje? Nenahol si si. Ani si sa neprezliekol. Áno, pretože... Pretože som nešiel spať. Ako si zaspal, šiel som von. Dám si sprchu a ľahnem si. Áno. Nehovoril si s Hande, Emir? Odpoveď určite poznáš. Čo povedal? Nič nepovedal. Toto nie je normálne. Od včera som jej volala už 100-krát. Má vypnutý mobil. Po škole pôjdem za ňou. Nehir, možno si chce oddychnúť. Nechaj ju na pokoji.
Čo je to s vami? Emir povie, že je mu to jedno a ty vravíš, že ju mám nechať na pokoji. Stále nevieme, čo s ňou je. Pravda, že prídem. A kam? Povedz mi presný čas a miesto. Áno, áno. Ak niečo nespravíme, príde rada aj na Sugara. Dobre, vidíme sa na proteste. Maj sa. Čo si to povedala? Kde sa to stretnete? Nemala si so mnou do butiku? Zmenil sa mi program. Idem na protest. Čože? Na aký protest? Za práva zvierat. Ideme protestovať proti týraniu pouličných zvierat. Zbláznila si sa? Nikam nejdeš, Lara. Nepočula si, čo som povedala? Feriha, na prsteni ešte nie je vygravírované tvoje meno. Dáme to urobiť spolu? Pekný deň. Iba som ťa chcel poprosiť, aby si ho už nestratila. Nech nechodíš bez neho. Trápilo by ma to. Si hladný? Nie, už som jedol. Tak sa maj. Aj ty. Už idem. Šerife, poď moja, poď ďalej, vítaj. Ďakujem. Len poď. Prišla som bez ohlásenia, či si nedáme čaj. Pravda, že dobre si spravila. Zásnuby sú za nami a my sme nemali časy ani poklebetiť. Áno, máš pravdu. Akurát som pripravila čaj, hneď ti nalejem. Cíť sa ako doma. A ako sa máte, šerife? My sa máme našťastie veľmi dobre. A vy sa ako máte? Aj my sa máme veľmi dobre. Ako vždy. Halil hneď z rána uháňal do zlatníctva. Áno, áno. Naša dcéra ten prsten stratila. Áno, stratila, ale nechápem ako. No, čo narobíš, moja? To sa stáva. Asi jej niekde spadol. Je mladá. Nechápem, ako jej mohol spadnúť z ruky. Veď bol vyrobený na mieru. Vieš, Halil je veľmi citlivý a uzavretý. Nikomu nepovie, ak ho niečo trápi. Ale ako jeho mama, hneď vidím, že sa trápi. Mňa nejako neoklame, poznám ho. Zármútil ho ten stratený prsteň. Áno, šerife. Mama vždy všetko vycíti. Vždy a všetko. Zehra, ak budeme dlho čakať na svadbu, nebude to dobré. Ani pre tvoju dcéru, ani pre môjho syna. Dotiahnime to do konca, kým je to čerstvé. Spravme svadbu do leta. Ide o veľmi zaujímavý projekt krúžku manažmentu, priatelia. V spolupráci so študentmi z vyšších ročníkov si vytvoríte fiktívnu firmu. Bude to vaša semestrálna práca. V danom projekte budete spolupracovať so študentmi prvého ročníka. Pomôžete svojim mladším spolužiakom vytvoriť nejakú fiktívnu spoločnosť. Partnerov máte na nástenke. Šerife, veď sme sa o tom už rozprávali. Hneď na začiatku sme vám povedali o našich plánoch. Nepôjde to, kým neskončí školu. Áno, rozprávali sme sa o tom.
Ale bol už niekto tak dlho zasnúbený? Myslíš, že je to vhodné? Ty si predsa matka nevesty. Práve ty by si s tým nemala súhlasiť. Podľa tradícií sa svadba urobí po zásnubách čo najskôr. Na začiatku ste s našimi podmienkami súhlasili. Čo sú zmenili názor? V podstate, nám to môže byť jedno, veď my sme rodina ženícha. Ak chcete, nech to nie sú 4 roky, ale aj 14. Pozri, hovorím to preto, lebo myslím na nevestu. Náš postoj je jasný. Rozhodnutie je na vás, ale nebola by som rada, keby vás ľudia za chrbtom ohovárali. Na nás myslieť nemusíš, šerife. Ani sa o nás báť. Dôležité je, aby sa Halil netrápil, keď mu to nevyhovuje, hoci s tým súhlasil. Nech sa páči, nech príde za nami, my si ho veľmi radi vypočujeme. Len do toho nepleť Halila. Halil mi nič nepovedal. Nemúďme zbytočne vodu. Halil sa snaží do ničoho nemiešať. Nemá žiaden problém. No, ja už pôjdem. Iste máš toho veľa na práci. Nie. Nemám žiadnu prácu. Čo by som mala robiť? Len seď, ešte sa porozprávame a dáme si čaj. Seď, byty som už upratala, nemám nič na práci. Ostaň u mňa, dobre? Tak si pokojne oddychni, ja musím ešte navariť, musím ísť. V poriadku, moja, v poriadku. Dobre. Kedykoľvek sa u nás zastal. Zehra moja, prosím ťa, nech to, o čom sme hovorili, ostane len medzi nami. Ale pravda, že moja, pravda, že nemám vo zvyku hovoriť o svojich súkromných rozhovoroch. Ostane to iba medzi nami dvoma. Nikomu to nepoviem, ani len manželovi nie, sľubujem. Tak sa maj, pekný deň. A pozdravuj doma, šerife. Nech vás Allah ochraňuje. Aj vás, moja, aj vás. Á, šerife, nič si nám nespravila. Ale jazyk máš teda ostrejší ako mačeta. Občas si doňho zahryzni. Ako sa ty vieš pekne zo všetkého vykrútiť? Keby si sa takto rozprávala aj s Junasom, aby vedel, čo si zač. Líška jedna. Ty si Feriha Ilmazová? Áno, ahoj. A ty si asi sa... Tvoj projektový partner. Teší ma. Ako to spravíme? Zastav sa o hodinu v triede manažerského krúžku. Som jeho vedúcim. Dohodneme sa na postupe. Dobre, tak sa vidíme. Môžeš na chvíľku? To je nás iba toľko? Áno. To je nás naozaj dosť málo. Čo s tým už narobíme? Tak teda poďme. Ochraňujte zvieratá! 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 Nemáte súhlas na protest! Rozíďte sa! A máme súhlas zničiť životy nevinných zvierat. Boli tu ešte pred nami. Na to ste ako si zabudli, milí pane. Nerobte tu, prosím, problémy. Rozíďte sa! Nikam nejdeme. Každý živý tvor má právo na život. Staráte sa len o poriadok na ulici a nie o živé bytosti. Áno! Áno! Správne! Pani Chevrie? Poumývala si okná? Áno, zvnútra. Zvonku ich nemôžem umyť, pani Sanem. A prečo? Ja nevyleziem do okna. Veľmi sa bojím výšok. Nemôžeš umyť okná len zvnútra. Nevidíš, aké sú špinavé? Myslím to úplne vážne, pani Sanem. Do okna nevyleziem. Bojím sa. Pekný deň. Komu pekný, komu nie. Každý týždeň sem bude chodiť niekto nový. Čo mám robiť? Musím nájsť takú, s ktorou budem naozaj spokojná. Povedala mi, že okná zvonka umývať nebude. Veru, celkom rázna žena. Prečo nezavoláš ti tú Zehru?
Ty asi žartuješ, Jansu. Nie. Myslím to úplne vážne. Ak to robíš kvôli mne, tak nemusíš. Práve naopak. Zaujíma ma, čo je s Ferihou. Jansu, ak si zvedavá, čo je s Ferihou, chod za ňou a porozprávajte sa. Nevypituj sa na ňu ze hry, myslím si, že toho napätia nám už stačilo. Takže urob to tak, ako ti vravím. Dobre, nič som nepovedala. Nech sa páči. A toto sú naše letáky. Sťahovanie neutečie. Šeriza Ilmaz Vejsel Sabundu. Sťahovanie to sme my. A nám neutečieš. Tak čo povieš? No, Vejsel, nemáš pocit, že to vyznieva trochu drzo? Je to reklama, priateľ môj. Tá predsa musí byť drzá. Je tam náš telefón, naša adresa, všetko je čierne na bielom. Takto nás všetci veľmi ľahko nájdu. Tak to ma teší, Vejsel. Musím sa o tom porozprávať so Zehrou. Toľké roky, čo sme spolu, som pred ňou nemal tajnosti. Vieš, ja som nikdy nič nerobil poza jej chrbát. Už to viac nedokážem tajiť. Moje srdce nemá pokoj. Dnes, keď prídem večer domov, sa so Zehrou o tom porozprávam. Ako len myslíš, Riza? Dúfam, že nebude robiť paniku ešte predtým, ako si ťa vypočuje. Vieš, aké vedia byť ženy veľmi úzkostlivé. Len sa neboj, neboj sa. Porozprávam sa s ňou. Ako myslíš, kamarát? Je to tu pekné, však. Zehra? Prosím. Ak máš čas, môžeš sa u nás zastaviť? Zehra, si tam? Áno, som tu, pani Sanem. Hneď som u vás. Tvoja mama je doma. Nenechávajte čakať návštevu. Slečna Feriha, prácu som dokončila. Vaša mama príde o chvíľku. Takže ja nie som tvoja matka. Pani Sanem je tvoja mama však. Ďalej, Zehra. Poď, porozprávame sa.
Ty? Tvoj projektový partner. Takže zoznamovanie máme už za sebou. Môžeme začať? Mala som prideleného niekoho iného. Nikto iný tu nie je, iba ja. To si prehnal. Môžem to prehnať aj viac. A ako viac? Že odtiaľ to neutečieš. Čo si o sebe vôbec myslíš? Čo si to dovoľuješ? Daj mi vedieť, keď budeš pripravená pracovať, Feriha. Chcem sa spýtať, či by si u nás zase nechcela pracovať. Ja nemôžem. Nemôžeš? Teda chcela som povedať, že mám už všetky dni plné. Nemusíš chodiť v tie dni ako predtým. Môžeš prísť, keď ti to bude vyhovovať. No, dobre, ale už mám všetky dni plné. Ak budem mať nejaký voľný deň, určite vám dám dopredu vedieť, dobre? Dobre, Zahra. V poriadku, tak ja pôjdem. Ďakujem. Pekný deň. Aj vám. Pozrime sa. Keď som sa ospravedlnila, bola na koni. Masová solidarita neexistuje. Posledný krát vám hovorím, odíďte. Prečo? Veď tu iba sedíme. Prestaňte s tým, lebo pôjdete s nami. Zvieratá umierajú aj kvôli vám. Kvôli vtáčej chrípke ste vyvraždili vtáky v okolí a my máme odtiaľto odísť. Poďte. No tak poďte. Hýbte sa. Ideme. Ideme. Emir, stačilo. Chcem odtiaľto odísť, a to i hneď. A čo tým zmeníš? Teraz odídeš, ale zajtra sa so mnou stretneš? Na tom projekte budeš pracovať so mnou. Na tento projekt mi bol pridelený iný partner. Ja som tvoj partner. Ten chalan bude pracovať s niekým iným. To, čo robíš, je vydieranie. Vydieranie? Vieš, čo je vydieranie? Vydieranie je to, čo mi robíš celé dni. To, čo robíš nám, Feriha. Čo chceš, aby som opakoval starý príbeh? Feriha bude stále utekať. Emir ju chytí, Feriha zazutečie. Nič nemôže byť ako predtým. Mustafa? Môžeš mi doniesť jeden čaj? Mehmet, môžeš na chvíľku? Počúvam ťa. Už mesiac pre nás pracuješ. Nech sa páči. Tvoja prvá výplata. Nech ti poslúži. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Tebe vďaka. Mám pri sebe priateľa a zároveň sa veľmi dobre staráš o obchod. Ďakujem, že si ma zamestnal. Budem sa snažiť, aby som ťa nesklamal. Ďakujem pekne. A dúfam, že naša spolupráca bude trvať dlho. Aj ja dúfam. Chcel som sa spýtať, môžem si odskočiť počas obeda do obchodu? Chcel by som kúpiť niečo domov. Samozrejme. Choď a kúpim niečo. Tak o pol hodinku som naspäť. Nemusíš sa ponáhľať. Kamže, pán Mehmet? Ideš na obed? Nie, idem pozrieť niečo do obchodu. A čo také? Dnes som dostal prvú výplatu, tak chcem kúpiť niečo našim. Ale to je milé. A čo chceš kúpiť? Mám malého bračeka. Možno mu kúpim tašku. Ja mám ešte obednejšiu prestávku. Pôjdem s tebou. Viem veľmi dobre zjednávať cenu. Nedovolím, aby ťa niekto oklamal. Je mi jedno, či nakupujem, alebo nie. Rada chodím po obchodoch a bazároch. Slečna Saher? Áno, pán Fejas? Kam idete cez pracovný čas? Ešte mám obednejšiu prestávku. Môj kamarát chce niečo kúpiť v obchode, tak mu idem pomôcť. Dúfam, že kvôli mne nebudeš mať problémy. Neboj sa, nič sa nestane. Poď na rohu, je veľmi pekné papierníctvo. Emir, nechaj ma odísť, prosím. Nenechám. Chcel som ťa nechať ísť. No, nedokážem to. Prestaň byť tvrdohlavá. Nech je to ako predtým. Stačilo. Povedala som ti, že sa všetko skončilo. Skončilo? Tak jednoducho sa všetko skončilo? Pamätáš si, ako sa to všetko začalo? Pripomeniem ti to. Takto sa to začalo. Čo si myslíš, že teraz robíš? Čo to robíš? Čo si vlastne o mne myslíš? Že všetko bude tak, ako ty chceš? Budeš mi pred nosom zatvárať dvere a násilne ma boskávať? Že ťa už nemilujem. Ako ti to mám teda povedať, že ťa už nemilujem? Thank you.
Už som to pochopil, Feria. Nemusíš sa báť. Aj sa v tom vyznáš. Ja vyjednávam až dovtedy, kým nie som úplne spokojná. Koniec koncov, je to aj naša práca. Všetci vždy používajú tie isté finty. Pozri, mohla som to ešte znížiť. Ale teba to už nebavilo. Videla som to. Ty si úplne iná. Taká veselá a plná života. To som ešte u nikoho nevidel. Naozaj? Naozaj. Si ako vtáčik. Ako vtáčik? Ako malý vrabček. Áno, len čvirik, čvirik. Chápeš? Bože, neprivádzaj ma do rozpakov so svojím. Čvirik, čvirik, čvirik. Oh, pri našom čvirikaní som zabudla na prácu. Už meškám. Tak sa maj pekne. Preboha, veď ja už takmer vôbec nevidím. Oh. Naozaj už vôbec nič nevidím. Ahoj, Riza, už si doma? No, vítaj. Tu som. Ďakujem ti. Čo sa ti stalo, že si zaprášený? Joj, kde si sa zaprášil? Ja si idem umyť ruky a porozprávame sa. No, áno, dobre. Tak toto preč nepôjde. Potrebujem mokrú handru. Čo je toto? Neutečieš. Sťahovanie. Riza Yilmaz. Faisal Sabuncu. Oh. Riza. Riza! Čo si to spravil? Čo si to spravil? Ako si mu mohol dôverovať? Pre Allaha, povedz mi už konečne niečo, Riza. Povedz mi, že si zo mňa uťahuje, že to nie je pravda. Ako si sa mohol stať spoločníkom s tým chlapom? Čo ti úplne preskočilo, Riza? Počúva sa vôbec, čo teraz hovoríš, Zehra? A ty si slepý a hluchý? Ako si mohol? Ako si sa mohol stať spoločníkom s tým chlapom? Kde si nabral peniaze? Zobral si si pôžičku v banke? A ako si to mohol urobiť, Riza? Ako si si mohol zobrať pôžičku? Veď už nemáme ani len pole, ktoré by sme mohli predať. Pane Bože! Ako to chceš splatiť, Riza? Veď nás všetkých zavrú, ak to nesplatíme! Pane Bože, daj mi silu, prosím. Pane Bože, daj mi silu. Veď si sa ma ani len neopýtal. Ako si tomu darebákovi mohol uveriť? Prečo si mu naletel?
Mal som si od teba pýtať povolenie. Nemám vlastný rozum. Máme biznis, biznis. Odkedy sa v tom ty vyznáš? Čo ti už mám na toto povedať, Riza? Čo ti mám na toto povedať? Napríklad gratulujem. Alebo nech ti Allah pomáha. Ty neveríš svojmu manželovi. Myslíš si, že ja to snáď robím pre zábavu? Robím to, aby som splatil dlh nášho syna. Pozri. Snažíme sa splácať ten dlh po kvapkách a ešte sme mali zásnuby. Tak toto všetko nezvládneme. A vieš ty vôbec, koľko splátok budeme musieť zaplatiť za to auto? Koľko to bude rokov? Riza, ako tomu chlapovi môžeš veriť? Ako mu môžeš veriť? Prečo si sa s ním dal vôbec dokopy? Neopýtal si sa ma na názor. Neopýtal si sa ma na to, Riza. Ak by som sa opýtal, čo by si povedala? Ha? Povedala by si, že neveríš môjmu úsudku? Že neveríš ani mojim skúsenostiam? To by som potreboval počuť? Ha? Ako urážaš svojho manžela? Riza. To všetko nezaplatíme? Ani tvojim vyváraním džemu. Aj ty si už unavená. Vládzeš ešte stále upratovať bez prestávky ako blázon? Ani byť číslo 8 už neupratuješ. Ostali ti iba 3. Myslíš, že pokryjeme taký obrovský dlh mojim mesačným platom a tvojimi 3 dňami do týždňa? Aha. Tak ten odporný podliak ťa dostal takýmto spôsobom. Takto ťa oklamal, Riza? Riza, ako si mu mohol naletieť, Riza? Ako si mu mohol takto naletieť? Nenaletel som. Verím si, Zehra. Verím si. Nech ťa Allah potrestá, Vejsel. Odporný, slizký klamár. Špina. Ale neopúšťaj nás. Mali sme pravdu. Nikomu sme nezavadzali. Bojujeme za práva zvierat, ktorým sme vzali priestor. Dokedy budeme narúšať rovnováhu prírody? Ja ti doma ukážem rovnováhu prírody. Poďme. No, ďakujem pekne, synček. Tá farba je veľmi pekná. Ďakujem ti. Pristane ti, mami. Ďakujem. Ďakujem ti pekne, Mehmet. Dúfam, že peňaženka sa mi teraz veľmi zíde. Snáď nám prinesie viac peňazí. Dúfajme. Feriha. Toto je pre teba. Ďakujem. Je to pero. Snáď sa ti zíde pri písaní úloh. Je veľmi pekné. Čo ti to, braček, kúpil? Tašku? No, pozri sa. Aha, tieto dáme sem. Nie, sem. Posaďte sa, prosím. Musím vám niečo povedať. Poď, Omer. Ocko nás volá k stolu. Poď, potom to poukladáš, Zlatko. Podsadni si. S Vejselom si otvárame jeden biznis. Budeme mať sťahovaciu službu. Čo je to za novinku?
Prosto je to tak. Prekvapil si ma, ale gratulujem. Ďakujem. Nech sa darí, ocko. Ďakujem, dcérka. Tak, ja teda naložím jedlo. Ako to ide s cvičením? Celkom fajn. Zajtra zas pôjdeme s Larou cvičiť. Znížili sme to na 2-krát za týždeň. To nám stačí. Mrzí ma, že sa ti nepáči fitko v mojom hoteli. Vo fitku, kam chodí, sú zaujímavé iné veci. Neber to osobne, Haldun. Ešte som tam tie veci nevidela. Ďakujem, chutilo mi. Teší ma, keď vidím, že ste také veselé. Keď máme všetci dobrú náladu, podniknime niečo špeciálne. Poďme my dvaja von. Otvorili nový pekný klub. Poďme sa trochu zabaviť. Veľmi by som chcel, ale musím sa vrátiť do hotela. Po polnoci prídu veľmi dôležití hostia zo zahraničia. Chcem to mať celé pod kontrolou. Takže si ju začal pracovať aj po nociach? Pôjdeme tam niekedy inokedy. Dobrú noc. Že ťa už nemilujem. Koľkokrát ti to mám povedať, aby si to pochopil? Sesimde söyleyemediğim sözler var. Gizleyemediğim gözyaşlarım. Silip de unutamadığım. Emir, už stačilo. Povedala som ti, že sa všetko skončilo. Skončilo? Tak jednoducho sa to skončilo. Pamätáš si, ako sa to začalo? Pripomeniem ti to. Takto sa to začalo. Yaşamanın bir çaresi bulunur elbet canım, bir uyuyup uyanalım. Ah, bir yolu vardır elbet yarın yeniden yaşamanın.
Mami. Čo je? Čo moja? Chcela by som sa s tebou porozprávať ako kedysi. Chcela by som byť pri tebe. Viem, že ťa ockov biznis veľmi zarmútil. Kedysi by si prišla za mnou a posťažovala sa. Ale teraz si stále ticho. Nebuď smutná, mami. Som s tebou. Aj keď som klamárka, ale som s tebou. Vždy chodíme v nesprávnom čase. To ma mrzí. Zabudla som povedať v škole, aby prispôsobili školský rozvrh programu Emira Sarafóla. Dobré ráno, Omer. Dobré ráno. Dobré ráno, Omer. Aha, to mi kúpil brat. Wow, tá je perfektná. Tvoj brat má ale dobrý vkus. Počkaj, máš rozopnutý zips. Do keľu. Je to zaseknuté. To môj nový peračník. Nezmestí sa tam. Je obrovský. Nevadí. Nechajme to tak. Tak sa maj, Lara. Aj ty? Vidím, že máš nového kamaráta. Áno. Ja nemám problém nájsť si priateľov. Ako to ide z Jansu? Snažíme sa vychádzať. V poslednom čase nám to nevychádza, ale my to napravíme. Vidím, že sa nudíš. Počkaj, mám pre teba novinku, ktorá ťa pobaví. Keď boli u nás hostia zo zahraničia, išli sme sa nadýchať čerstvého vzduchu z Bosporu. Vybrali sme sa na výlet na lodi a neuveríš, koho som tam videla. Koho? Leventa Bosbaileyho. Čože? Leventa? To neverím. Veru, veru. Ani mne sa nechcelo veriť. Syn veľkého Bosbaileyho. A on pracuje v prístave na lodi? On pracoval na lodi? Áno, niečo tam opravoval. Bol celý od oleja. No a tak som sa ho opýtala, čo tam robí. Škaredo sa na mňa pozrel a povedal, že pracuje. Od neho sa dá čakať čokoľvek. Levent predsa vždy vyčnieval z davu. Ja ho síce nepoznám tak dlho ako ty. Keď som ho spoznala, bol veľmi mladý. Je asi aj mladší od teba, ak sa nemýlim. Áno, je o 4 až 5 rokov mladší. Naše rodiny sa v Izmire veľmi priatelili. Boli sme ako súrodenci. Bola som ako staršia sestra veľkého nezbedníka. Neviem, či je nezbedník, ale vyzerá perfektne. Je to pekný, charizmatický muž. Ako mi hľadel do očí, keď sa so mnou rozprával. Nevedela som, kam sa mám pozerať. Ak by som bola o 5 rokov mladšia, dala by som si povedať. Dobre, moja. Už budem musieť ísť. A teraz je rad na tebe. Príď aj s Haldunom, niečo uvarím. Haldun sa vráti cez víkend. Porozprávam sa s ním a niečo dohodneme. Ale určite. Gulaj? A v ktorom prístave pracuje? Zaujalo ma to.
Prekvapím ho. Nemôžem tomu uveriť. Musela som na projekt dostať toho najhlúpejšieho človeka na škole. 3 roky chodí do školy, ako sa mu zachce. Alach, drahý. Máš šťastie, pridelili ti vedúceho krúžku. Budem pracovať s Emirom. Čo? Dohodol sa s ním a vymenili sa. Predtým by si povedala, že je to romantické. Prečo predtým? No, veď ste sa už rozišli, nie? Čo chceš robiť? Dokážeš s ním pracovať? Určite nie. Keď je pri mne, nedokážem sa okrem neho na nič sústrediť. Celé je to také ťažké. Vieš, keď je pri mne, nedokážem sa od neho držať čo najďalej. Feriha. Čo? Chcem povedať, že s ním na tom nebudem pracovať. Pôjdem za tým chlapcom a poprosím ho, aby sa vymenili. Dobre robíš. Tak už poďme. Emir tu zase nie je. Tak potom tu nemáš prečo ostávať. Maj sa teda pekne, ja idem na pilates. Ale nie, veď som prišla cvičiť. Ostávam. Ale miestnosť, kde sa robí pilates, je prázdna. Myslíš, že so mnou nebudeš pracovať? Už mám niekoho iného. Ale čo? Zaujíma ma, ako ťa Emir zastrašil. Ja sa do toho nemiešam. Nie naozaj. Jednoducho odišla. Nechápem, kam mohla ísť. To neviem. Ráno som jej volala a stále má vypnutý mobil. Bola som u nich doma. Slúžka povedala, že si zbalila kufor a odišla. Sama? Presne tak, sama. Tak sa opýtaj jej mami. Volala som, ale nezdvíha. Ako to ide? Dobre. Už si ho videla. V poriadku. Dávaj si pozor, dobre? Videla si to? Chytil ma. Jansu, čo ti je? Si v poriadku? Priznaj sa, spadla si na skval však. On sa ma dotkol.
Izmirčanka. Niektoré veci sa nemenia však. Vidím, že ani ty sa nemeníš. Stále si vydatá. Čo ti poviem? Som rada, že som vydatá. Takže ty teraz pracuješ na lodi? Dokedy tu ostaneš? Dokedy ma toto neprestane baviť. No a potom... Potom pôjdeš, kam ťa vietor zavrie. Poď ku mne na návštevu. Čože? Prenajal si si byt? Takže tu chceš ostať? Ale ja nemám toľko času. Chcela som sa presvedčiť, či sa to Gulaj prisnilo, alebo si naozaj tu. Sanem, práve stojíš pred mojim domom. Čo? Dobré ráno, Zahra. Dobré ráno. Nech sa páči, pani Jelan. Ďakujem pekne. Handa ešte nevstala? Choď ju zobudiť. Už mi chýba. Slečna Hande nie je ešte doma. Moja zlatá. Asi odišla veľmi skoro. Slečna Hande tu nebola ani v noci. Včera si zbalila kufor a odišla. Kam odišla? Odíď a nič mi nepovie? Donesieš mi, prosím, telefón. Zavolám jej. Slečna Hande si nevzala ani telefón, ale povedala, že vám zavolá. Prečo si nezobrala telefón? A kam išla? Volá pani Janan. Čo chce? Áno, teta Janan. Haló? Emir, Zlatko, ako sa máš? Dobre. Zlatko, Hande je s tebou. Ja som v škole a Hande tu nie je. Dobre, a nevieš, kam šla? Kde môže byť? Netuším. Niekam odišla? Zbalila si kufor a odišla. Nevzala si zo sebou ani telefón. Emir, čo sa deje? Prosím ťa, povedz mi, ak niečo vieš. Hande nechodí bez telefónu ani len na záchod. Teta Janan, naozaj o ničom neviem. No dobre, zavolám ešte Korajovi. Koraj je teraz pri mne. Ani on o ničom nevie. Čo sa deje? Dobre, teta Janan, netráp sa. Ak sa niečo dozviem, zavolám. Tak pekný deň. Emir, čo sa deje? Hande odišla. Pani Jana chce tabletky proti bolesti hlavy. Bolí ju hlava však. Dievča už 2 dni nie je doma a pani si to všimla až teraz. Nechápem, ako si môže nevšimnúť, že dievča nie je 2 dni doma. A teraz sa cudzích vypituje, kde môže byť jej dieťa. Pani Jana vôbec nebola tie 2 dni doma. Odchádzajú a prichádzajú domov, ako sa im zachce. Naozaj to nemôžem pochopiť. Je to asi ľahostajnosť. Neexistuje žiaden kompromis. Nemôže človek milovať dieťa bez toho, aby mu prikazoval a zakazoval.
Zehra? Tu máš. Idem. Povedala? To je drzosť. Volala som Emirovi, ten mi zložil telefón. Ty si povedal, že je ti to jedno. A odrazu vám na ne záleží. Kam by šla bez telefónu, preboha? Mňa z neho asi porazí. Určite sa jej niečo stalo. Posledné dni bola veľmi smutná. Posledné dva dni. Veľmi by ju dojalo, keby vedela, ako vás to trápi. Čo si mu povedal? Čo si mu spravil? Vyhrážal si sa mu? Nechce sa so mnou ani len rozprávať. Čo odo mňa chceš, Feriha? Čo od teba chcem? Nechceš so mnou pracovať? Tak teda nepracuj. Takže nemám pracovať, čo? Od toho projektu závisí moja známka. Takže? Čo mi to hovoríš? Aké takže? Môžeš sa mi aspoň pozerať do očí? Naozaj? Nepáči sa ti, že sa ti nepozerám do očí? Ja som si zvykol. Tak si zvykaj aj ty. Ak chceš pracovať na tom projekte, o pol hodinu budem v klube. Ak nie, pracuj si na ňom sama. Plávajúci dom. Takže bývaš v dome, čo si si sám navrhol. A Gulej si myslí, že si úbohý opravár. Mal som problém s motorom, tak som ho opravoval. Vtedy prišla Gulej a pýtala sa, čo robím. Tak som jej odpovedal. Náš starý Levent. Je mu jedno, čo si o ňom iní myslia. A tento bájny pohľad. Nepreháňaj sa, Nem. Odvtedy som sa zmenil. To je pravda. Ale aj v 20-tich si sa takto pozeral. Uprene. A ty si vždy odvracala pohľad. Ako všetky ostatné ženy. Počkaj. Čo si to vravieval? Ak spoznám nejakú ženu, ktorá mi nebude uhýbať pohľadom... Stane sa ženou môjho života. Dobre. Ak ti zavolá, tak jej povedz, nech sa mi hneď ozve. Hnevám sa na ňu, že si nezobrala telefón. Dobre. Maj sa. Pani Janan, už som skončila prácu. Aha. Nech sa páči. Ďakujem. O týždeň príde nová pomocníčka, ktorá tu bude nocovať. Tak sa podľa toho zariať. Pár týždňov môžeme takto pokračovať, kým si tu nezvykne. Dobre? V poriadku. Pekný deň. Á, Zehra. Máš o jeden dom menej. Už nám sprístupnili linku. No výborne. Bismiláhi Rahmani Rahim. Máme pred sebou veľa práce. Myslíš, že to všetko stihneme, Riza? Spravíme, čo bude v našich silách, Vejsel. Cez víkend príde môj Mehmed a tvoj zať. Trošku nám pomôžu a hop, hneď bude všetko hotové. Dobre teda, pomôž mi, prosím ťa. Poďme na to. Už som aj zabudla, aké je ťažké vedľa teba sedieť. Naozaj vieš vyviesť človeka z koľají, Levent.
Aj ty si mi chýbala, Izmirčanka. Budem už musieť ísť. No ale to zmeškáš západ slnka. Nechci vedieť, čo všetko zmešká vydatá žena s dvoma deťmi. S dvoma? Môj manžel má dcéru z prvého manželstva. Takže spojenie dvoch ľudí, čo si chcú zopakovať predošlú chybu. Nepriateľ manželstva. Chlapec, ktorý vie, čo chce. Nie, som len muž, ktorý vie, čo nechce. Rada som ťa zase videla. Na budúce ale nesmieš vynechať západ slnka. Neviem, či budem môcť prísť na budúce. Vieš, deti, dom. Západ slnka, Izmirčanka, západ slnka. Poďme. Tak som tu. Môžeme začať. Dobre. Čo povieš na založenie nočného klubu? Mohlo by to byť niečo užitočnejšie. Napríklad zdravotné centrum. To je nuda. Pre mňa je zas nuda nočný klub. To každému napadne ako prvé. Okrem toho, ty už klub máš. Nebolo by to fér. Dobre. Tak porozmýšľajme. Malo by to byť niečo originálne. Reštauráciu, kino a podobne budú robiť všetci. Bez ženskej ruky to tu my nedáme dokopy, Riza. Naše ženy by mohli prísť a trošku to tu poupratovať. Čo keby sme si našli nejakú upratovačku v Excel? Aha, Zehra je tu. Nech sa páči, poď, vítaj. Ďakujeme, že si nás poctila návštevou. Nech sa vám darí. Ďakujeme. Nech Allah stojí pri nás a bude sa nám aj dariť. Takže tu je to, Riza. Áno, tu je to. Bolo to tu ako na smetisku, keď sme sem prišli, ale spoločnými silami sme to dali dokopy. Je to tu naozaj pekné. Gratulujem, Riza. Pekná kancelária. Čaká nás ešte veľa práce. Snáď sa nám podarí za dva dni túto kanceláriu nejako upratať. Veľa rozprávaš, Vejsel. Dones mi vedro z vodou. Pravda, že zahra hneď. Dohodnuté, založíme si farmu. Farma je podľa teba niečo originálne? Moja mama má vlastnú farmu na Facebooku. Aha. Dobre. Tak navrhni niečo ty. Niečo zábavné a jednoduché. Jednoduchú zábavu. A zase sme tam, kde sme boli. Pre teba je pravda, že ľahké založiť si firmu, ako je Hills. Ale mne sa to nepáči. Opýtam sa učiteľa, či nemôžeme pracovať oddelene. Jednoduchú zábavu. Luna Park. Luna Park? To je dobré. A super nápad. Porozmýšľam nad tým. Môžeme vytvoriť niečo alternatívne. Môže pozostávať zo staromodných aj moderných častí. Ako cesta z minulosti do prítomnosti. Napríklad sukne baletiek aj moderné technológie. Dobre teda.
Ešte si to premyslím a porozprávame sa. Maj sa. Maj sa. Zehra, posaď sa už. Určite si unavená. Takže tu, Ríza? Áno, tu Zehra. Veľmi dúfam, že tu je to miesto, ktoré nás bude živiť. Ďakujeme veľmi pekne. Je to tu čistejšie ako v nemocnici. Vesel, ja vám želám, aby stál Allah pri vás, aby sa vám všetko darilo tak, ako ste si to vysnívali. Ďakujeme pekne. Daj si s nami ešte nie, čaj. Nie, Vesel, musím už ísť. By dostal prázdny. Musím ísť. Ďakujeme. Nech ti to Allah oplatí. Ja prídem domov tak do pol hodinky. V poriadku, Ríza. Tak sa teda majte pekne, nech vás Boh chráni. S Pánom Bohom. To bolo od nej milé. Poriadne sme unavili tvoju manželku, Ríza. Feriha. Máš zajtra voľnú hodinu? Mám. Po obede. To je dobré. Zajtra ťa vyzdvihnem a budeme pracovať na projekte. Nechápem, kde? Nevysvetlili vám, čo je prieskum cieľového zákazníka? Na marketingu to učia. Dobre, maj sa. Si s ním hovorila. A s kým? Pracujeme spolu na jednom projekte. Na akom projekte? Na jednom projekte do školy. Čiže domáca úloha? Robíte spolu domácu úlohu? Nastúpme a porozprávame sa. To sa mi naozaj nepáči, Feriha. Čo konkrétne? Tá domáca úloha. To, že sa rozprávaš s ním. Nepáči sa mi to. Nechápem, čo mi tým chcete povedať. Ty si už zasnúbená žena, Feriha. Chcem, aby si sa aj v škole správala podľa toho. Tak mi povedzte, čo konkrétne odo mňa chcete. Aby si sa správala ako zodpovedná zasnúbená dáma, Feriha. S tým chlapom sa už nestretneš. Čo to má znamenať? Ako si dovolujete miešať sa do mojich povinností? Čo je to za drzosť? Skonči so školou. To v žiadnom prípade. Idem domov sem. Pekný deň, Ujo Ríza. Ďakujem ti. No? Počul som, že si pre psi a mačky mala problémy. To mi je veľmi ľúto. Áno. Bola som potrestaná necitlivými ľuďmi, len preto, že cítim so zvieratami. Dievča, mnohí ľudia nemajú čo jesť. Tak prečo bojuješ za zvieratá?
Musím si vybrať jedno alebo druhé. Nemôžeme súcitiť s ľuďmi aj so zvieratami. To mi ani nehovor u Joriza. Ako chceš, dieťa. Ako chceš. Feriha, otvor dvere. Ahoj, Lara. Omer je doma? Áno, je. Omer? Omer! Poď sem. Čo si vyparatil, že k nám prišli domov? Čo sa deje? Ahoj, Lara. Chcem vedieť, či sa ti bude páčiť. Ten je super. Myslela som si, že sa ti hodí k taške, čo ti kúpil brat. Pekne sa poďakuj. Ďakujem ti. Nemáš za čo. Koraj, čo ti je? Ande odišla. Nikde nie je. Už som bol asi všade. Ande, nikde nie je! Upokoj sa. Nedokážem sa upokojiť. Nechcem sa upokojiť. Povedz mi pravdu. Vylož karty na stôl. Pretože mne vôbec nie je ukradnutá. Povedz, že tebe je ukradnutá. Vieš, že mi je ukradnutá, Koraj. Úplne. Ty vieš, o kom tu hovorím? Tak o kom tu hovoríme? Ha? O Hande. O tej Hande, s ktorou sme spolu vyrastali. S ktorou sme vyrastali. Smiali sme sa spolu. Plakali sme spolu. O tej Hande, ktorú roky poznáme. Poznáme ju predsa od malička. Pred Ferihou nič nebolo? Povedz mi. Pred Ferihou nič nebolo? Pred Ferihou nič nebolo. Koraj. Nie, Koraj tu nie je. Nie, Koraj tu nie je. Keď tu nie je Hande, tak ani Koraj. Keď tu nie je Hande, tak toto je Koraj. Toto zostalo z Koraja. Iba toľko. Správa odhalila. Ak by boli noci také dlhé ako moje myšlienky o tebe, už by sme nezazreli slnko. Vieš, bolo to ako vo filme. On ma chytil a pozrel sa mi do očí. Stále tomu nemôžem uveriť. Ja som padla do náručia Emira Sarafóla. Tak teraz ťa už z fitka nikto nedostane. Bol taký nádherný. A ten pohľad. Potom, ako som si ho predstavovala podľa fotografií,
v skutočnosti bol úplne iný. Jansu, chápem, že si teraz rozrušená, ale zajtra skoro ráno máš hodinu. Mala by si sa ešte trochu učiť. Zamilovala som sa. Jansu. Ale dobré. Viem, čo si o tom myslíš, že je to u mňa iba platonické. Áno, aj ja som si to myslela. Ale ako som ho dnes uvidela? Po tom, čo sme boli tak blízko, ja som sa do ňoho úplne zamilovala. Naozaj milujem. Čo sa tu deje, dámy? Nič. Len sa rozprávame. Športový život Jansu je čoraz vzrušujúcejší. Presne. Bláznivo milujem šport. Ahoj, chodiaca reklama. Dobré ráno. Ako sa ti darí s reklamou? Našla si už prácu pre mamu? Pár ľudí sa už na ňu pýtalo. Som rada, že môžem pomôcť. Len tak ďalej. Určite to pôjde. A dnes vyzeráš veľmi dobre. Ďakujem pekne. Ahoj. Maj sa. Neodpovedala si mi včera na správu. Nebolo čo povedať. Zabudol som na slová, čo si včera povedala. Prosím, aj ty zabudni na tie moje. Len sa mi nepáčilo, že sa s tým chlapcom rozprávaš. Takto sa ale aspoň lepšie spoznáme. Ty spravíš jeden krok ku mne a ja sa k tebe rozbehnem. Pamätáš si? Vravel som ti, že ťa raz unesiem. Zabudneme na všetkých a všetko. Nechcem si to pamätať. Ak by som teraz zamkol dvere a pridal plyn, čo by si robila? Ako by si ma zastavila? Emir, prestaň. Neboj sa. Už viem, že ma nemiluješ. Emir, zastav. Nezastavím. Emir, môžeš zastaviť. Nemôžeme spolupracovať na projekte. Ani na ničom inom. Nech radšej aj prepadnem.
Prosím. Emir. Hande? Hande, kde si? Emir, je mi veľmi zle. Príď a vezmi ma odtiaľto. Som v Rive. Vysvetlím ti cestu. Prišiel si. Emir, ty si prišiel. Poďme, Hande. Tvoja mama, Koraj, všetci sa o teba báli. Poď domov. A ty? Ty si sa o mňa nebál, Emir? No tak poď. Vieš čo? Nikomu som nezavolala. Ani Korajovi, ani mame, ani Nehir. Emir. Ja som zavolala iba tebe. Iba tebe som zavolala, Emir. Dobre, Hande. Porozprávame sa o tom v aute. Poďme. Dobre. Len si zoberiem veci. Hande, si opýta, budem šoférovať tvoje auto. Po moje niekoho pošleme. Tak poď. Opatrne. Emir, odpustil si mi? Hande, teraz nie, porozprávame sa neskôr. Znenávidela som Ferihu, lebo mi ťa ukradla. Stále len ona. Ona je neviniatko. Bola som opitá. Nevedela som, čo robím. Ale inokedy som vedela, čo robím, Emir. Ale nemôžeš ma obviňovať kvôli tomu paparacovi, keď som ich videla spolu. Naozaj som si myslela, že medzi nimi niečo je.
Najala som toho paparaca, aby si sa dozvedela, ako ťa podvádza. Čo? Čo? Čo si urobila? Takže aj za tým stojíš? Emir. Dokonca aj Koraj mi odpustil, tak prečo ty nemôžeš? Handa, nemôžem uveriť, že ešte aj v tomto máš prsty. Emir, Emir, prosím ťa, odpusť mi. Prosím, na kolenách ťa, prosím, odpusť mi. Istanbulom otriasla správa o ťažkej havárii. Syn známeho majiteľa klubov v Istanbule, Unala Sarafola, Emir Sarafolu, spolu s dcérou známeho podnikateľa Adnana Gezgina dnes v noci havarovali. Bulvárne plátky sú plné informácií o ich stave. Pravdou je, že Sarafolu a Gezginová sú v ohrození života.